Ešte si prosíš šunku? Páči sa. Ďakujem. Prosím. Ukáž mi, čo máš na tanieriku. Prosím, čo máš na tanieriku? Micimackovi. Micimackovi? A čo je tam ešte? Kto je tam s micimackom? Tanierom. No ale na tanieri, kto je? Micimacko a ešte? Micimacko. No dobré, a toto je kto? Tuto. Babčiny. Áno, a tuto? Patasko. No vidíš, prasiatko. A tuto je kto? Tuto je kto? Padne ti tá šunka? Nie. Dobrá je však.